Ešte! Výborne. Poď. Výborne. Lolo, prines deky. Lagarto, prines fľašu rumu. Damian neprišiel, Majuja. Čo ak vôbec nepríde? Prišiel najdôležitejší okamih tohto večera. V tejto chvíli náš ctený a vážený Don Fulgencio korunuje Estercitu prvú. Potlesk, prosím. Dámy a páni, ctené publikum, dnes večer mám to privilégium korunovať svoju dcéru Estercitu prvú za kráľovnú slávnosti, ktorú už tradične organizujeme, ako vždy, na počesť našej najsvätejšej Panny Márie, patrónky a ochrankyne nášho milovaného a drahého mestečka, ktoré mám česť reprezentovať ja sám. Kapitán. Daj. Lazaro, pij. No, napij sa. No, Daj si. tak. Daj si. Lazaro nevie piť. Ne. Bagre, loď funguje. Áno, kapitán, už môžeme naštartovať. Poďme na to. Zabezpečte úlovok. Áno, kapitán. Ideme do prístavu. Hlavné mesto Mexiko. Prepáč mi. Vieš, hovorí sa, že kto je dobrým dieťaťom, je dobrý ku všetkým. Teraz už vieš, že zajtra ráno vyrážate. Jose sa postará o všetky náležitosti, o všetky detaily. Ďakujem za všetko, seňora. Neviem, prečo to pre mňa robíte, ale nikdy nezabudnem na vašu veľkorysosť. Dovidenia. Ďakujem. Ester si tak chcela, aby jej partnerom bol Damian Fabre. Teším sa, že neprišiel ani na korunováciu. Počujte, kapitán, v meste oslavujú sviatok svätej Panny Mora. A dnes večer korunujú kráľovnú a bude sa tancovať. Určite to bude super. Dobre, ak chcete, môžete ísť. Lazaro, môžeš si ísť domov odpočinúť. Cítim sa dobre, kapitán. Poď. Chcem, aby si ma dobre počúval a zapíš si moje slová do hlavy. V mojej posádke sú muži skúsení na mori a ty si sotva začal, chlapče. Takže keď vyrazíme na budúce, chcem, aby si mal na sebe záchrannú vestu. Aj keď budeš v kajute, v kuchyni či na toalete. Rozumel si mi? Ako rozkážete, kapitán. A ešte niečo. Nechcem mať vo svojom mužstve panicov. No. Tak to zariate, chlapci. O chvíľu sa stretneme v našom bare. Neprišiel. Nebol na korunovácii, Majuja. Možno príde neskôr, upokoj sa. Dobrý večer. Dobrý večer. Tam je Majuja. Pozri, prišiel, pozri. Vidíš? Nemohol neprísť.
Dobrý večer, kapitán. Dobrý večer. Ste čoraz skončili? Majú, ja celá sa trasiem. Ovládaj sa, pretože ide sem. Jose, neviem, či robím správnu vec. Prepáčte, seňora, ale myslím si, že seňorita Marina si nedokáže zvyknúť žiť na takomto vzdialenom a obyčajnom mieste. Toto mestečko je celkom iný svet, na aký bola zvyknutá. Preto som sa rozhodla, že ty pôjdeš s nimi. Madrid, Španielsko. Máte informáciu, ktorú som chcel? Tu je všetko, čo som zistil. Nebolo to ľahké. Tá osoba je v Mexiku. Čo o nej viete? Nie veľa. Len to, že po škandále v hoteli, v ktorom pracovala, odišla do mestečka pri mori. To miesto sa volá Nuestra Señora del Mar. Ste si istí? Zistil som len toto, ale pokojne tam môžem ísť a potvrdiť vám to. Nie, to nie je nutné. Postaram sa o to. Marina. Moja Marina. Osud nás znovu spojí v Nuestra Señora del Mar. Koľko stojí serenáda? Podľa toho pre koho? Pre koho bude? Zaspievajte u kráľovnej Estersite od kapitána Fabreho. Jasné, ak bude od kapitána Damiana, polovičná cena. Do toho! Nevidím Damiana, stratila som ho. Nepláš sa, nikde tu bude. Začnite pekným nápevom. Ide sem miestna kapela. Pekné veršíky, poďme na to! Ha! Táto serenáda je venovaná Estersite I, kráľovnej sviatku patronky mora. A bude od jedného obdivovateľa. Hrajme! Ideme na to. Bravo! Neptún, baliareň morských produktov. Olinto, tu je zoznam toho, čo sme dnes ulovili. Áno, potom to skontrolujem, veď vieš, že ti dôverujem. Si v pohode? No, áno. Stalo sa niečo? Áno. Je to tajomstvo, ktoré ti nemôžem povedať. Ale nikomu to nepovieš. Sľubuješ? Sľubujem, kamarát. Pošlu nám sem do baliarne nového manažéra. Vážne? Dobre, čo keby si ma vyplatila? Potom mi to celé porozprával. Dozvedel som sa to od našej operátorky. Som si istý, že ten nový správca prevráti firmu hore nohami. Určite to bude nejaký nafúkanec hlavného mesta. Áno, veľmi dobre si pamätám na posledného správcu. Dlho tu nevydržal, dal výpoveď. No iste, lebo si ho hodil cez palubu. A rovno medzi žralokov, ale to ti nestačilo. Potom si ho šmaril medzi krokodílov. Do čerta, ešte, že ho nezožrali. Olinto, prosím ťa. Len mu trochu roztrhali šaty, nič iné sa mu nestalo. Ale urobil z toho veľký škandál. Ty stále robíš škandály, ty si miestny kapitán, ale príde nový šéf a ten ťa dá dole, ty uvidíš. Áno. Želám mu veľa šťastia. Hádam, bude mať viac guráže ako ten posledný. Táto baliareň, Olinto, je pre chlapov a chlapov. No tak vezmi si. Je to rum, daj si, potrebuješ to. Je to čistý rum, veď sa opijem. Netvár sa ako neviniatko. Viem dobre, že si uhneš, keď to tvoji rodičia nevidia. Okrem toho, rum ťa rozveselí. Viem, že si smutná, pretože Damian odišiel. Ale určite bude v tej ich krčme Guacamaya. Možno tam má dokonca aj nejakú milú. Je to veľmi silné. Pozri, mám nápad. Aby si nemala pochybnosti, budeme ho špehovať. Pôjdem s tebou. Do tej krčmy? Všetko v poriadku? Je všetko dokonalé? Isté. Ja som ti to hovoril. A zdravím vás, chlapci. Všetko v poriadku? Jasné. Anda siempre muy bien vestidito, que parece un maniquí. Hlavné mesto Mexiko. Mám rada more.
Tvojho otca som spoznala na mori. To si mi nikdy nehovorila, mama. Pracovala som v jednej cestovnej agentúre a tvoj otec nech odpočíva v pokoji. Mal rôzne obchody v súvislosti s morom. Bola to láska na prvý pohľad. Takže to bol veľký príbeh lásky. Nikdy si mi o tom nehovorila. Ešte rozprávaj, mama. Prečo ste nemali viac detí? Je veľmi neskoro a zajtra musíme skoro vstávať. Bude lepšie, ak